Jedna z tradičných akcií Kovačického spomienkového strediska doktora Janka Bulíka je Mikulášsky večierok. Na Mikuláša účastníci detskej svadby, ktorá sa tiež koná v organizácii spomínaného združenia, recitujú a spievajú mikulášske pesničky a básničky. Aj tentokrát deti svojim programom priniesli veľa radosti, dobrej nálady a vyčarili úsmev na tvári početným prítomným. V Lani sa večierok neuskutočnil práve skrze toho, že ani svadba detská nebola, skrze tejto celej pandémii, ktorá je na celom svete. Tohoto roku had sa svadba uskutočnila a práve preto aj organizujeme tento večierok, mikulášsky večierok, taký tradičný. Na tomto večierku vystúpia deti, tie, ktoré účinkovali aj na samotnej detskej svadbe. Spravili sme taký maličký programík, trošku sa prečíta z histórie Kovačice, potom tiež niečo porozprávajú, kto bol ten Mikuláš, ako čo to aj máme. Aj potom deti majú také tie také vinše o samotnom Mikuláši, čiže tie mikulášske voľaké vinše. Keďže mikulášsky program i o charite je to skvelá príležitosť na potešenie iných. Už 12 rokov dozadu účastníci detskej svadby, podobne ako to robil Mikuláš, obdarúvajú svojich rovesníkov či iných ľudí, ktorým je pomoc nevyhnutná finančným príspevkom získaným na detskom svadobnom podujatí, ktorý natancuje mladá nevesta. Počas 12-ročného obdobia sa zozbieralo bezmála 4000 eur a tentokrát išlo o sumu 33 740 dinárov a 50 eur, ktorú darovali viacpočetnej rodine z pivnice. Keďže tie peniaze už sme dali aj do Kovačice, aj do Padiny, do Hajdušice, do Ostojčeva, nie do Ostojčeva, prepáčte, do Obrenovca, aj tak do druhých dedín, tohoto roku nám boli hostia z pivnice, takže sme sa opýtali do pivnice, či tam nie je to nejaký taký problém, komu by táto peňažná podpora pomohla. Takže sme volali tam, áno, ohlásili sa nám jedna taká rodina badinská, ak som si dobre to zapamätal, má takých problém, je to viacpočetná rodina a práve majú dosť taký problém troška finančný, takže deti sa rozhodli, že áno, dajú tým všetky tie peniaze. V rámci mikulášskeho večierka účastníci programu ozrejmujú dôležité výročia z dejín slovenského života alebo dejín Kovačice, či pripomínajú sa výročia narodenia alebo úmrtia významných osobností. Nebolo tomu inak ani v tomto roku. Pripomenuli si 125. výročie od narodenia Andreja Mihála, učiteľa kovačického spoločenského dejateľa. Novinkou toho roku bolo vystúpenie detí veku do 6 rokov účastníkov detskej svadby, ktorí v solovom prednese zaspievali ľudové pesničky. Ako ozrejmil Pavel Baláš, štatutárny zástupca strediska, ide o pokus o zavedenie malého speváckeho festivalu pre najmladšiu vekovú skupinu spevákov do nášho prostredia. Smelo sa prihlásilo 8 dievčeniec a 1 chlapec. Keďže mikulášsky večierok o štiedrosti, aj samotní účastníci programu dostali priliehavé darčeky od spomienkového strediska doktora Janka Bulíka, tiež i spolupracovníci detskej svadby. Na konci podujatia rozišli sa s dúfaním, že o rok sa im podarí na 15. ročníku detskej svadby zozbierať ďalšie peniaze, s ktorými na Mikuláša potešia niekoho iného.